Čaute všetci, pozdravujem vás. Ja sa veľmi teším, že nám začína nová sezóna a že takéto parádne počasie, ktoré dnes máme, úplne teplúčko a pomaly leto, môžeme začať na motorke, ako je táto. Všetci vidíte, jedná sa o novú Ninja 400 2018. Kawasaki nás potešila nielen tým, že zdvihla motor, zdvihový objem na 400 kubíkov, ale hlavne je to aj dizajn novej 400. Je to úplne krásna motorka, tými niektorými detailami sa podobá dokonca na H2, niektorými na ZX10 alebo ZX6, takže v tomto smere úplná paráda. Ukážem vám, má to ledkové svetlá v sérii, ktoré vyzerajú super, takže si motorku aj naštartujeme. Samozrejme ten zvuk, klasika, dvojvalec, nie je to žiaden úplne že hyperšportový, ale tá motorka je jasne zacielená na majiteľov vodičákov A2. Poteší nízke sedlo, poteší motor, ktorý nevystraší. Pre začiatočníkov ideálna voľba, alebo rovnako asi aj pre baby. Tá motorka je veľmi ľahká, okrem toho, jak dobre vyzerá, tak sa veľmi dobre ovláda, čo ma veľmi tešilo, keď sme sa dneska vozili na babe. Potrebuje otáčky, potrebuje točiť, je to zábava. Aj na tej babe sa povoziť. Jednoducho od tých 6000 otáčok to funguje všetko veľmi pekne. Dneska, čo sa týka tej konkurencie, je neni až tak veľa, takže si myslím, že tá Kawasaki urobila parádny krok a hlavne dala motorke ledky dopredu, dozadu, dala jej pekné brzdové kotúče športové, zubaté, dala jej dobré brzdy a dala jej nový motor, ktorý má viacej sily, takže si myslím, že tu nie je vôbec čo riešiť. Veľmi, veľmi dobre vydarená motorka. A rovnako nebudem zbytočne zdržovať, lebo máme pekný deň, tak si chceme ísť ešte zajazdiť. Čo chvíľa na motorajde nájdete kompletný test aj tejto motorky. Majte sa pekne.